V rámci dňa sú propagované všetky možné detské, ale aj dospelácké súťaže, beh v snežniciach. Návštevníci si môžu vyskúšať alebo precvičiť nové typy lyží značky Head. Salamandra v rámci dnešného dňa. Je to znova opäť Škoda Yeti Snow Show 2013 pod záštitou promočnej agentúry. Ďalej v podstate v rámci súťaži moderátor vyzýva návštevníkov na zapojenie sa do rôznych súťaží detských, kde sú takisto odmeňovaní nejakými prezentami, výrobkami alebo nejakými drobnosťami od značiek Bole. Čo sa týka občerstvenia alebo posilnenia na svahu, tak je to teplý bufet alebo nejaký ľadový bar pod značkou Demenovka, nejaký teplý nápoj, horká a sladká Demenovka. Takisto si môžu za veľmi výhodné ceny nakúpiť snowboardové alebo lyžiarske oblečenie značky Trim. Vysoko kvalitné oblečenie, ktoré poskytuje v podstate komfort všetkým lyžiarom. Značka Bole od lyžiarskych okuliárov, prilieb, slnečných a to je asi všetko. Snažili sme sa v rámci toho, aby Salamandra Resort sa dostal do povedomia návštevníkov už nielen ako zimné stredisko, ale náväznosti potom ako letné. Každý jeden víkend venovať nejakým akciám, ktoré prilákali v podstate návštevníkov. 12.1. je taká novoročná, alebo teda začiatoročná zabíjačka pod taktovkou zasa známeho šéfkuchára Luba Herka. Ďalej náväzne na to je, myslím, nejaká Vilmoš. Potom je zasa 2.2. je znova Snow Show, kde bude natáčanie s Markízou. Veľmi zaujímavý projekt, volá sa to, že Zaži zimný sen s Teleránom. Novinkou pre tohoročnú sezónu je dobudovanie nového hotela, Salamandra Hotel. Je v podstate jediné ubytovacie zariadenie tohoto typu v stredisku. Nachádza sa na údolnej stanici, v blízkosti teda nástupnej stanice. Čo by som mohla teda vyzdvihnúť v rámci hotela je to, že vlastne poskytuje ubytovaným klientom totálny komfort, vlastne, že môžu ísť viac menej v lyžiach priamo do hotela. Kompletnými službami od ubytovania cez kongresové priestory, wellness centrum, detský kútik pre rodiny s deťmi. V rámci takého športového využitia je to skvošové ihrisko, telocvičňa, fitness, plavecký bazén a dvakrát výrivka s detským bazénom. Tak v rámci hotelových hostí, ktorí navštívia hotel, je využívaný, alebo teda poskytovaný animačný program, kde v podstate vedia si mamičky oddychnúť tým, že vlastne o deti sa im postarajú naši animátori. Priamo na zjazdovke v podstate sa vedia občerstviť rýchlym občerstvením v apresky bare. To je hneď vlastne v blízkosti, kde si vedia formou fast foodu vzdať alebo nabrať jedlo, ktoré potrebujú. A máme tu buď menu z hotových jedál, alebo sú to potom menička, ktoré sa robia na objednávku. O bezpečnosť sa stará záchranná služba Salamandra. To znamená, keď náhodou sa stane nejaký úraz na svahu, tak v priebehu krátkej doby viac menej sa dostanú k ním ľudia o to kompetentní a následne je zvoz dole do záchranárskej miestnosti a podľa vyhodnotenia potom sa volá vlastne rýchla buď 112 alebo podľa vlastne okolností a podľa úrazu. Patrí Demenovka na svahy lyžiarom? Určite áno, zahraje, keď je takáto zima. Je ti zima, dievčička? Už mi je teplo, už som si dala Demenovku. Koľko tento deň? Prvú ešte len. Veľmi dobre sa jazdí so Superbom, kombi, ale aj s Octavio, kombi 4x4. Úžasné motory, úžasné autá, komfort, rýchlosť, pohodlie a hlavne spoľahlivosť. Boli sme sa odviesť, takže celú trať som si pozrela, dneska som prekonala svoje sily. Aj samú seba, úžasný výhľad, doporučujem, odporúčam, úžasne, úžasne. Ako sa vám lyžuje tu na Salamandrský rezort? No, výborne. Čo je najlepšie na tomto svahu? Všetko, dobre, všetko je v poriadku. Aké sú to služby, čo využívate najčastejšie? Úprava svahu je dobrá. Upravený svah, výborne, to musím pochváliť hlavne. Čo ti chýba ako snowboardistovi na svahu? Mohlo by to byť rýchlejšie, ináč mi nechýba nič. A hotel? Ako si spokojný? Fajn. Aké sú tam služby, ktoré využívaš? Je tam wellness, squash a posteľ, izba, telka, jedáleň, všetko je okej. Okay. A tú prilbu fantastickú, čo to máš tam? Uši alebo čo to máš? Lepiace uši. Lepiace uši, a kto ti ich prilepil? Mamina. A kto ťa to učí lyžovať?
Táto. A čo ti stále hovorí, aby si robil? Aby som išiel dole hore. Čo ti tatino kúpi, keď sa perfektne naučíš lyžovať? Snowboard. Čo ste si už všetko dnes pozreli tu na svahu? Zatiaľ len stánky Škoda a Zajaca a Yetiho a to je všetko. Kto ťa učí lyžovať? Ocko. A tatino je lepší alebo mamina je lepší? Obaja. A čo ti tatino stále káže robiť? Špičky ku sebe a zákruty. Darí sa ti to? Áno. Ako sa voláš? Yeti. Odkiaľ si Yeti? Z lesa. A čo tu robíš? Hľadám malé deti. Budeš ich jesť? Nie, budem sa s nimi fotiť. Fotiť? A čo ešte je pripravené pre deti? No, rôzne súťaže a rôzne prekvapenia. Kto si? Salamandra! Salamandráka! Škvrnita! Čo tu robíš na snehu? Som tu ako maskot! A čo budeš robiť s deckami? Súťaže! Aké? Športové! Čo pre Boha robí delfín na svahu? Animačný program. Napríklad? Staráme sa o detičky v hoteli. A ktoré aktivity tam môžu využiť dnes? Máme rôzne tvorivé dielne, tancujeme minidisko a podobne. Tvorivé dielne sa týkajú čoho? Rôznych vystrihovačiek a podobne. Aké služby tu poskytujú? Tak v prvom rade požičiavame lyže, lyžiarky, snowboardovú výstroj. Človek si môže vyskúšať naozaj drahú, kvalitnú lyžu, tvrdú, a zistiť si, ako sa správa. Tie lyže majú rôzne parametre, rôzny rádius zatáčania, takže v podstate ide o to, že keď niekto túži po kvalitnej výstroji a má taký ostrejší štýl jazdy, tak si môže zapožičať túto výstroj, ktorú si môže neskôr kúpiť v nejakom športovom obchode. Základný servis obnáša alebo obsahuje brúsenie hran, voskovanie a brúsenie sklznice. Alebo taký kompletný servis je aj so zalievaním rých a dier na sklznici a takisto hrany a vosk. Naša lyžiarská škola Snowsports ponúka výučbu detí, dospelých ľudí. Riešime našu výučbu hravou formou, aby to ľudí bavilo, aby sa pri tom zabávali a snažíme sa ich čo najlepšie učiť lyžovať a snowboardovať. Ako prebieha taký výcvik? Taký výcvik od malých detí. Začíname hravou formou na malom kopčeku, aby sa naučili deti stať najskôr na lyžiach, potom postupne nejaký ten pohyb, stabilita. Postupne pokračujeme v púšťaní sa po svahu, zabrzdenie, potom nejaké malinké oblúčiky hravou formou, robíme s nimi lietadielka, bubnujeme, mávame s deťmi, aby ich to bavilo. Vekové kategórie od približne 3 rokov a je to neobmedzené.